Mestská polícia má počas letných prázdnin plné ruky práce. Dohliada nielen na neprispôsobivých občanov, ale i na parkovacie miesta a poriadok v meste. Počas minulých mesiacov fungovala mestská policia v obmedzenom režime. Teraz je ale situácia iná, ale to prinieslo policajto množstvo práce. Znečisťovanie prostredia, rušenie nočného pokoja a zvýšený počet ľudí v meste sa spája so stiažnosťami občanov, ktoré musí policia denne riešiť. Vyskakujú také priestupky, ktoré sa týkajú uh, takých konaní, ktoré sú páchané na verejných priestranstvách. Je to napríklad uh, o veľa zvýšenej miere rušenie nočného kľudu, uh, najmä v parkoch, vo vnútroblokoch, čiže na miestach, kde sa zdržuje väčšinou mládež. Mestskí policajti chcú z oboch promenád urobiť príjemné a bezpečné miesto pre všetkých slušných občanov. Park budú kontrolovať počas dňa i noci a zamerajú sa na dodržiavanie zákonov. Práve v tomto čase realizujeme bezpečnostnú akciu, zameranú špeciálne na Bernolakov park, čiže promenádu 1 a 2. Práve v súvislosti s touto akciou bude, budú naše hliadky naozaj intenzívne kontrolovať tento priestor. Počas leta sa nemení ani počet pokút za parkovanie. Čas vodičov odchádza na dovolenky, čiže nezdržuje sa v Trnave. Tým pádom ani nie je taký pretlak v rámci centrálnej mestskej zóny na, dajme tomu zo strany domácich vodičov, na inštitúcie, ktoré sa v centrálnej mestskej zóne nachádzajú. Zase prichádza viacej turistov, ktorí veľmi často nevedia o podmienkách, za akých sa v rámci centra mesta parkuje. Rušenie nočného pokoja sa spája hlavne s centrom mesta. Mestská polícia vysiela svoje hliadky pravidelne. V Trnave stále funguje aj cyklohliadka, ktorá dohliada na miesta, kde policajti nemôžu prísť z autom. Letné mesiace sú týmto špecifické, ten priestor alebo ten čas, ktorý trávia ľudia vonku aj v nočných hodinách je, je pre, pre takéto trávenie času pozitívnejší a s tým je spojené rušenie nočného kľudu právne z verejných priestranstiev, čo ruší tých, ktorí, ktorí chcú v nočných hodinách spať. Trnava je mesto, ktoré nespí ani v noci. Preto sú mestskí policajti neustále v strehu a dohliadajú na poriadok a disciplínu trnavčanov. Preventívno bezpečnostnú akciu v promenáde chcú robiť až do konca októbra. Rebeka Ryšková, mestská televízia Trnava.